keď je viac než 30 obyvateľov rómskej osady, z toho muži, ženy, deti, vystavených policajnej brutalite a policajnej šikane, treba sa postaviť. Treba sa postaviť za nich a to aj 6 odvážnych ľudí urobilo. A tí dnes práve kvôli tomu čelia obžalobe za krivé svedectvo. Myslím si, že dnes je čas postaviť sa za nich, postaviť sa za nich občiansky. A takisto je dôležitá úloha médií, ktoré za nich musia postaviť v pozíciách publicistov a novinárov. Preto vyjadrujem solidaritu s obžalovanými ako občan a takisto v mene mesačníka Kapitál.